Dobrý deň, milí piatáci. Vítam vás na hodine biológie. Ja som Marina Melichová a dnes budeme opakovať to, čo sme sa dosiaľ naučili. Opakovanie naučeného učiva môže byť ústne alebo písomná previerka. Istotne vám je všetkým dobre známe aj jeden, aj druhý spôsob preverovania. Tu vidíte, ako sa deti hlásia, akí sú usilovní. Keď ústne odpovedáte, treba dbať na niekoľko vecí, čiže dať dôraz na niečo. Aby, keď odpovedáte, vaša ústna odpoveď mala nejaký úvod, rozbor, záver, podobne ako keď píšete písomnú prácu. Čiže, aby učiteľ získal dojem, že vy to viete a že ste pochopili naučené učivo. Niekedy sa ústne zopakuje iba v krátkosti na začiatku hodiny, aby sa potom mohlo pokračovať s novou lekciou, lebo sa lekcie nadväzujú jedna na druhu. V tom prípade stačí, aby ste ten krátky obsah zopakovali tak, ako vám to píše zvyčajne na konci lekcií v časti, ktorú nazývame rezumé. Keď je ústna previerka, čiže keď odpovedáte na známku, dbajte o to, aby odpoveď bola jasná, konkrétna, aby ste nerozprávali všetko naokolo a to, čo je potrebné, aby ste nepovedali. Tiež niektorí žiaci, keď odpovedajú, povedia, pýtajte sa ma na niečo. Čo to znamená? Čo myslíte potom? Sa dobre naučili tie deti, keď sa tak opýtujú? Na druhom obrázku máte žiakov, ktorí píšu nejakú písomnú previerku. Tá písomná previerka môže byť ako kontrolná úloha a môžu byť testy. Ak je kontrolná úloha, tak sú zvyčajne otázky, na ktoré odpovedáte. Tiež dbajte o to, aby odpovede boli konkrétne, aby ste sa nešírili veľmi, lebo niekedy žiaci vedia povedať, že napísal som pol strany a nepriznala mi nič. Znamená, že ste neodpovedali konkrétne na tú otázku. Predtým, než začnete písať kontrolnú alebo test, tak je dôležité, aby ste vedeli nasledovné veci. Dôkladne si prečítaj otázky. V tej otázke vás presne navádza na to, čo máte odpovedať. Odpovedaj konkrétne na požiadavku, čo znamená to, čo sme už povedali, aby ste napísali konkrétnu, jasnú a precíznu odpoveď. Ďalej dbajte o to, aby ste šetrili čas. Najprv urob to, čo vieš, a neskoršie sa vráť na úlohy, pri ktorej si váhal. Neodpisuj. Prečo? Pretože niekedy žiaci aj chybia. Ak prepíšeš od spolužiaka chybnú, nesprávnu odpoveď, potom to učiteľ zbadá. Pri testoch môžu byť požiadavky rôzne. Oni môžu byť napríklad takéto. Zakružkuj písmeno pred správnou odpoveďou. Zakružkuj písmena pred správnymi odpoveďami. Tu je červenou znázornené, zvýraznené niečo, na čo si musíte všimnúť. Na teste vám to nebude zvýraznené, ale vy si to dobre všimnite. Lebo máte ponúknuté viacej odpovedí,
Ak vám píše v jednotnom čísle, že zaokružkuj písmeno, znamená, že máš zakružkovať jedno písmeno. Ak píše v množnom čísle, zakružkuj písmena, tak máte zaokružkovať viacej než jedno. Ďalej môže byť požiadavka taká, že môžete zakružkovať s, ak je výrok správny, alebo n, ak je výrok nesprávny. Respektíve, takáto podobná úloha môže byť postavená, ale zaokružkovať áno alebo nie. Ďalší typ úlohy môže byť taký, že máte ponúknuté niečo, čo máte pospájať. Máte dať do súvisu a môžete to spojiť šípkami alebo môžu byť kolónie jednej označené písmena, napríklad A, B, C, D, a v druhej kolóne môžu byť dané čiaročky. A na tie čiaročky máte dopísať zodpovedajúce písmeno. Ďalší typ úloh môže byť doplniť tabuľku. Potom môže byť doplniť vety, alebo môžete riešovať Vennov diagram. No, teraz si zopakujeme aj to, čo sme sa učili, aj takéto typy úloh budete mať v tomto teste. Nech vidíme, čo sme sa naučili. Prvá úloha je: svojmu telu zabezpečíš všetko, čo potrebuje pre zdravie, ak je tvoja potrava príjemnej vône, rozmanitá, štipľavá alebo jednotvárna. Dolu píše: zakružkuj písmeno pred správnou odpoveďou. Čo máte urobiť? Máte zakružkovať jedno písmeno, lebo je odpoveď jedna správna. Najprv si sa rozpamätajte o tom, aká potrava má byť. Aká je to zdravá potrava. Ak ste zakružkovali, že je potrava rozmanitá, tak ste úlohu dobre urobili. Prečo nesmie byť jednotvárna? Pretože vaše telo nedostane všetky potrebné látky. Prečo nesmie byť štipľavá? Pretože je nie pre všetkých štipľavé a netreba jesť stále štipľavé. Príjemná vôňa. Môže mať príjemnú vôňu, ale predsa je to niečo, čo musí byť rozmanité. Druhá úloha. Tabakový dym obsahuje viac ako 4000 látok. Z nich sú dokázané 43 druhov, ktoré podporujú vznik rakoviny. Okrem škodlivých látok, dobrých látok je ani jedna, jedna, dve alebo tri. Zakružkuj písmeno pred správnou odpoveďou. Tu je nezvýraznené červenou farbou, ale ste si všimli, že máte zakružkovať iba jedno písmeno. Spamätajte sa, sme mali jeden obrázok, okolo ktorého sa nachádzajú látky, ktoré sa nachádzajú v cigarete. Či je niektorá z tých látok dobrá, čo sa tu nachádza? Sme tu našli? Nie, nenašli sme ani jednu. Tak správna odpoveď je pod A, ani jedna. Nasledovná úloha je podobná a úloha znie: prvky správneho životného štýlu sú prehnané jedlo, čistá voda, dbať na hygienu, alebo málo spánku.
zakruškuj pisme na pred spravnimi odpoveđami. To znamena že može bić vjacej ako jedno pismeno zakruškovane. Možu bić dve, možu bić tri, a možu bić aj všetki štiri. A iđeme radom. Čije spravne jest prehnanje? Ake su nasljedki prehnaného jedla? Ďalej, či je zdravý životný štýl čistá voda? Dbať o hygienu, čo znamená, či musíme umyť ruky, či musíme umyť potravu, musí byť hygienicky spracovaná. A či vám je dosť pre zdravý životný štýl málo spánku? Ako sa lepšie cítite, keď ste vyspaní alebo nie? Ak ste z tohto zakruškovali, že čistá voda, tak ste dobre. Dbať o hygienu, je to správne? Áno. A málo spánku je nesprávne, pretože musíte dostatočne spať. Nasledovná úloha je spoj šípkami potraviny, ktoré obsahujú najviacej bielkovín, cukrov, tukov, vitamínov a minerálov. Tu máme tieto látky, ktoré sa nachádzajú v potravinách, znamená bielkoviny, cukry, tuky, vitamíny, minerály. Ak sa pamätáte, čo nám tieto látky všetko zabezpečujú, učili sme sa aj, kde sa oni nachádzajú. Bielkoviny sa nám zabezpečujú rast a vývin. Cukry dávajú energiu, tuky dávajú zásobu potravy a energiu. Vitamíny majú úlohu pre imunitu organizmu a minerály sa nachádzajú v niektorých zlúčeninách. No tak, bielkoviny sa nachádzajú v mese, mlieku a výrobkoch z mesa a mliečných výrobkov, takže bielkoviny spojíme šípkou s rezňom mesa. Ďalej, cukry, ktoré nám dávajú energiu, oni sa nachádzajú najviacej v obilninách a napríklad múky, výrobkách z múky. Znamená potravina, ktorá obsahuje najviacej škrobu. Tak cukry by sme spojili so zemiakmi. Ďalej tuky, čiže masti. Hovorili sme, že môžu byť rastlinného a živočíšneho pôvodu. Ako rastlinného sú to rôzne oleje a živočíšneho pôvodu môžu byť slanina napríklad alebo oškvarky. Tak spojíme takto. Vitamíny sú látky, ktoré sa nachádzajú najviacej v sviežom ovoci a zelenine. Ako sme už povedali, významné sú preto, že nám zlepšujú imunitu. Zostal nám ešte špenát a jablko. Istotne má aj špenát vitamínov, ale v tomto prípade jablko zjeme svieže a ono obsahuje viacej vitamínov. Aj nám zostali minerály a špenát. Ak si sa pamätáte kreslený film Popeye, tak on jedol špenát, aby bol silný a v špenáte sa nachádza dosť železa. Potom vám bude silnejšia krv. Ak ste takto pospájali, tak ste úlohu urobili dobre. Nasledovná úloha má dve časti. Máme pod A a pod B. Ale sa sťahuje na to isté.
vidíme tu nejakú pyramídu a učili sme sa potravovú pyramídu, do ktorej sme zaraďovali jedlá podľa toho, koľko látok majú obsahovať, koľko máte zjesť každý deň, pomer tých látok. No tak, jedlá majú obsahovať určitý druh a množstvo potravín. Zorať do potravovej pyramíde písmena jedného jedla tak, aby ono bolo správne. A ponúknuté máme pod A ovocie a zeleniny, pod B obilniny, pod C tuky, pod D meso, mlieko a ich výrobky. Keď vám píše, že zorať do potravovej pyramíde písmená, tak máte zoradiť tieto písmená A, B, C, D. Nemáte vypisovať všetko toto, čo vám je v úlohy uvedené. Najprv, čo je to, čo má byť najviacej zastúpené? Hovorili sme, že to majú byť obilniny a výrobky z obilnín, ktoré nám dávajú cukor a cukry nám dávajú energiu. Takže obilniny, písmeno B, by malo byť celkom dolu tejto potravovej pyramíde. Ďalej, čo má byť zastúpené trochu menej, ak sa pamätáte, je to ovocie a zeleniny. Potom do nasledovného radu zaradíte písmeno A. Čoho má byť menej ešte, ale je veľmi významné, je to meso, mlieko a ich výrobky. Takže do nasledovného radu zaradíte písmenko D. A najmenej, čo má byť vo vašom jedálnom lístku cez deň, to sú tuky. Sem sme mohli uviesť aj cukrovinky, napríklad čokoládu. Táto istá úloha môže byť vypracovaná aj na iný spôsob. Tie isté písmena zorať do reťazca od najviacej zastúpenej potravy po najmenej zastúpenú potravu. Keď máte takéto reťazce, dávajte dôraz o to, odkiaľ, z čoho máte začať. Znamená od čoho a po čo. Tu máme od najviacej po najmenej. Úloha mohla byť aj naopak. Mohla byť od najmenej po najviacej. Vtedy odpoveď by bola inakšia, ale ak dáte opačne od toho, čo sa žiada, potom je úloha nesprávna. Znamená, máme od najviacej. Tu nám môže poslúžiť aj táto pyramída. Najviacej vidíme, čo je. To je písmeno B. Trochu menej. A ešte menej. D a najmenej C. Ak ste takto urobili úlohu, to je správna odpoveď. Ďalej sú úlohy, ďalšia úloha je typu, kde máte dopísať slova, ktoré chýbu. Takže doplň na čiaru chýbajúce slova. Máme tri vety a pozorne čítajúc tieto vety môžete prísť k záveru, čo máme doplniť, dopísať. Prvá veta znie. Fajčenie je o to viac nebezpečné, lebo vplyvom cigaretového dymu trpia okrem aktívnych fajčiarov aj nefajčiari, takzvaní akí fajčiari. Môžete si tu všimnúť, že aktívny máme slovo a niečo, čo je opak od aktívny, je pasívny. Takže dopíšete slovo pasívny. Nasledovná veta. Kvôli zmenšeniu fajčenia platí niečo v podnikoch, obchodných centroch, reštauráciách. Znamená niečo, čo nám,
što umožnjuje abisa zmenšilo fajčenje, to je zakaz fajčenju. Medzi najčešije ohorenja zapričinjene timto zlozvikom su njake horobi srca, a pljuc. Vo većinje te pripadov vedu k invalidiće aš k smrći. Ake je to časte ohorenje srca, je to infarkt srca, a pljuc, ohorenje pljuc, ktore zapričinjuje fajčenje, je rakovina pljuc. Nasledovna uloha je do tabuljki dopunj znamjenko plus, tak aby priznaki horobi spojil s horobou. Tu su horobi, obezita, čiže tučnota, anoreksija, a buljimija. Učili sme sa, ktore su to priznaki. Pri takih to ulohah si možete napisať najprv to čo viete, a potom vam može zostať to čo vam je ťažšie, aby ste porozmýšľali, pouvažovali a porovnali. Tak napríklad, ak ideme radom obezita, s čím by sme ju spojili? Príklady sú nenásytný hlad a pažravosť, a z toho sa javí pocit viny s vyvolávaním vracania. Obezita, čiže tučnota, nemôžeme spojiť s hladovaním. Nadmerná a nesprávna výživa nedostatočnej telesnej aktivity. Či tučnota, či tučnotu zapričinuje nadmerná výživa a nedostatok telesnej aktivity? Áno. Ale prečítame si ešte aj tretie, čo je ponuknuté. Strach pred nadobúdaním hmotnosti, hladovanie, nadmerné cvičenie a používanie tabletiek na chudnutie. No, obezitu verím, že viete, že ju spojíme takto. Napíšeme napíšeme znamienko plus sem. Ďalej, anorexia. Anorexia je strach pred nadobúdaním hmotnosti, hladovanie, nadmerné cvičenie a používanie tabletiek na chudnutie. Ak sa pamätáte, je toto ochorenie, ktoré sa javí najčastejšie u dievčat a môže byť veľmi nebezpečné, môže zapričiniť aj smrť. A nakoniec je bulimia, je to nenásytný hlad a pažravosť, a z toho sa javí pocit viny a potom osoba vracia to, čo zjedla. Nasledovná úloha je dopísať niečo na čiari máme. Uveď, pre ktoré vlastnosti rýchle občerstvenie nie je zdravé. Znamená rýchle občerstvenie, ak sa pamätáte, to je taká potrava, ktorú jedávame v takých reštauráciách rýchlych a obične sa za takú potravu hovorí, že je nezdravá. Čo je to, prečo je ona nezdravá? Preto, že obsahuje vysokú alebo má vysokú energetickú hodnotu, čo môže zapričiniť tučnotu, a obsahuje veľké množstvo skrytých tukov, tiež, ktoré môže zapričiniť tučnotu. Ďalej sú, ďalšia úloha je zakrúškuj áno, ak je výrok správny, alebo nie, ak je nesprávny. Pozorne si čítajte tieto výroky. Denné potreby vody a potravy závisia od veku, pohlavia, fyzickej aktivity, vonkajšej teploty a tak ďalej. Znamená, či tieto potreby potreby vody a potravy závisia od týchto uvedených príkladov. Áno, oni závisia, aj zaokrúžkujete áno. Druhý výrok. Voda nemá veľký význam ako stavebný prvok buniek,
pre transport látok a pre udržiavanie telesnej teploty. Pri takýchto úlohách si dobre všimnite slova, ktoré majú negáciu. Nemá. Voda nemá veľký význam ako stavebný prvok. Rozpamätajte sa, čo sme sa učili. Že voda je významná ako stavebný prvok, je významná pre transport látok a je významná pre udržiavanie telesnej teploty. Takže tento výrok je nesprávny. Zakružkujeme nie. Energetické nápoje spôsobujú chvenie, slabosť, bezvedomie, zrýchlenú činnosť srdca, bolesti, hlavy. Ak ste zaokružkovali áno, je to správna odpoveď, lebo oni zapričinujú tieto príznaky a ako sme vraveli skrze tohto, sa ich treba vyhýbať. Ostatná úloha, 10. úloha je matematická. Biológia, ako aj ostatné prírodné vedy, ak sa pamätáte, čo sú to, fyzika, chémia, biológia, zemepis, matematika, to sú prírodné vedy, ktoré sú navzájom späté, majú nejaký súvis. Tak aj biológia má súvis aj s matematikou a môžeme vypočítať túto úlohu. Vypočítaj BMI, čiže body mass index, čiže hodnotu telesnej, telesnú hodnotu Jankovi a Miškovi a urč, ktorý z nich patrí do ktorej kategórie. Mali sme tabuľku, aj tu je daná tabuľka, ktoré hodnoty čo znamenajú. Najprv, Janko má hmotnosť 50 kg a výšku 1,5 m. A Miško má hmotnosť istú ako aj Janko, 50 kg a výšku má 1,7 m. Čiže je vyšší. Aby sme vyrátali body mass index, musíme vedieť vzorec. A vzorec je taký, že hmotnosť podelíme s výškou na druhu. Ak ho vieme, tak vypočítame, že Janko, ktorý má 50 kg, podelíme s výškou, ktorú znásobíme ešte raz, 1,5 metra krát 1,5 metra a dostali sme hodnotu 22 kg po metre štvorcovom. A Miško, ktorý je vysoký 1,7 metra, má tento index 17,30 kg po metre štvorcovom. Tieto údaje vyčítame z tabuľky. 22,22 patrí do tohto, čo znamená, že Janko má normálnu váhu a Miško, ktorý má 17,3, nájdeme, kde je to, je menej ako 18,5, znamená, Miško trpí pod výživou. Takúto úlohu odpovieme aj slovne, že Janko má normálnu váhu a Miško trpí pod výživou. Ak ste dobre urobili všetko, tak môžete očakávať dobrú známku. Ďakujem za pozornosť.